Vítajte pri sledovaní Sea Cooking, rozhovoroch pri varení so C-level manažérmi pod mostom. Prečo práve pod mostom? Pretože na Slovensku až 71 000 ľudí žije bez domova. Toto je spôsob, ako na to upozorniť a pomôcť im v spolupráci s občianskym združením Vagus. V praxi to znamená, že my si tu navaríme nejaké jedlo, ktoré recept sa s vami podelíme. Následne po každom takomto varení sa navarí jedlo pre 150 ľudí bez domova. Pre mnohých z nich to bude vlastne jediné teplé jedlo v ten deň. Pre viac informácií pozrite vagus.sk. Ahoj Gabo. Ahoj, ahoj. Veľmi ma teší, ty si prvý C-level manažer, ktorého v živote poznám. Ja som doteraz ani nevedel, čo to vlastne je. C-level manažer je človek, ktorý sa stará o chod firmy ako takej. Tak dám rovno. Áno, ďakujem. Zásteru. Mám na zodpovednosti, v mojom prípade, fungovanie Kauflandu a prevádzky Kauflandu na Slovensku. Je to spolu 79 predajní, ktoré máme. OK. Okolo 7 000 zamestnancov. No a staráme sa o spokojnosť nášho zákazníka každý deň. Čiže vlastne jedna takáto obrovská predajňa Kauflandu a ty si ten, čo tam vlastne má na starosti úplne všetko. No 79 tých predajní. 79? 79 tých predajní. OK. Na Slovensku. OK, čiže všetkému tomuto šéfuješ. Áno. A plus ešte máš na starosti program Leadership. To takisto. A to je čo? Leadership program je v podstate program pre mladých ľudí, ktorí skončili vysokú školu, nejakým spôsobom sa hľadajú vo svojom živote a my im chceme ponúknuť takú možnosť, že by prišli ku nám pozrieť sa, ako funguje taký Kaufland, čo vlastne robíme pre našich zákazníkov a ponúknuť im to, čo im vlastne v tom doterajšom živote najviac chýba. A to sú nejaké skúsenosti. Perfektne. Poďme sa o tom porozprávať bližšie, ale my tu teraz máme možnosť si pri tom dačo chutné navariť, aby to nebolo len tak. Čiže toto, odtiaľto je tvoja sekcia, okay. Moja sekcia, ja tu skúsim nejako pracne zaplniť ten varič a ty prosím ťa zatiaľ nakráj aj mrkvu a šampiňóny, asi na nejaké také menšie kúsky, lebo z toho budeme vlastne robiť plnku. OK. Tak ja to tu zatiaľ takto... A dobrá, či to znamená, že v čom spočíva vlastne tvoja práca, takto bežný deň? Moja práca bežný deň spočíva asi v tom, že mám také dva druhy toho, čo sa vlastne môže diať. Buď som na cestách a navštevujem naše predajne, alebo som na centrále. V každom prípade, každý deň ráno sa pozriem na to, ako vyzerajú naše aktuálne čísla, napríklad aký bol obrat za včera. A potom vlastne ideš tak, že táto predajňa mala zlý obrat, takže i teraz musím sadnúť do auta a ísť sa tam pozrieť na to, hej? No to nemusím robiť našťastie, pretože sme pomerne veľká organizácia a tak ako som spomínal, v prevádzke Kauflandu pracuje ponad 7 000 zamestnancov, takže naše zodpovednosti máme rozdelené. Pekne, pekne. A koľko vlastne ty máš takých, že kolegov, s ktorými takto cez deň sa rozprávaš, alebo ktorým vlastne ty dávaš nejaké pokyny a riadi? Ja zatiaľ teda takto tu nasypem edamame fazulky do oleja, ktorý neviem, či už je rozpálený. Ešte nie, ešte chvíľku počkám. Priamych podriadených mám 5, s ktorými spolupracujem. Sú to všetko vlastne riaditeľské pozície. Sú tam dvaja riaditeľia operatívnej prevádzky, ktorí majú rozdelené Slovensko na dve časti. Oni sa starajú vlastne o chod tých predajní na východe a na západe. Potom tam mám riaditeľa logistiky. No a mám tam takisto riaditeľa organizačného oddelenia prevádzky. S nimi som v podstate v každodennom kontakte. Takže olej nám už tu krásne prská, čiže ja tam vyklopím tieto edamové fazulky. Ja som skoro hotový s tou mrkvou. Super, tak tu rovno dáme ako ďalšiu, lebo mrkva si potrebuje trošku viac času ako šampiňóny. A je to teda tak, že ten šíf niečo vlastne takže že pracuje dlho do večera, chodí domov neskoro a má toho strašne veľa, alebo máte to v Kauflande nejakým spôsobom ošetrené? Áno, samozrejme, môžeš to robiť aj takto. Môžeš to robiť aj s ohľadom na svoj pracovný a súkromný čas, s ohľadom na svoju rodinu. Ja som skôr ten druhý prípad. Snažím sa v mojej práci spolupracovať s mojimi kolegami, dôverovať tomu, čo robia, že vedia, čo robia a ako to majú robiť. Samozrejme, že sa pravidelne stretávame, rozprávame sa o výsledkoch, o možnosti riešenia, ale nemyslím si o sebe, že by som mal recept na rozum a všetkým musel hovoriť. No a tak ako som spomínal, mám aj svoju rodinu, takže potrebujem sa venovať aj im. Perfektne. Ďakujem za nakrájanie mrkvy, ja to tu rovno takto šupnem, on sa to môže krásne podusiť.
A vlastne to s tým, ako si teda hovoril, že sa vieš spoľahnúť na svojich kolegov, tak s tým asi dosť súvisí aj ten program Leadership, ktorý je teda asi zameraný na to, aby aj mladí ľudia sa vedeli dostať, poprosím ťa túto špinióny, aby vlastne mladí ľudia teda nadobudli také nejaké líderské skily, aby si teda človek ako ty nemusel všetko mikromanažovať a mal tam takých tých ľudí, ktorí sami vedia viesť nejaký tým ľudí. A presne práve o to ide v tom leadership programe. Je to vlastne program pre ľudí, tak ako som spomínal, ktorí ešte nemajú žiadne pracovné skúsenosti alebo majú možno nejaké pracovné skúsenosti z nejakých brigád, z nejakého letného predaja zmrzliny a podobne. Ale to sú všetko samozrejme práce, kde nevedieš ľudí. To, čo my v tom leadership programe ponúkame, je naozaj to, že ten človek sa jednak naučí všetky naše nejaké postupy, procesy, ktoré máme v rámci Kauflandu. Ale na druhej strane, v rámci toho leadership programu, ten nový pracovník Kauflandu, alebo ten účastník vlastne toho programu, navštívi viaceré prevádzky, jeho zapracovanie, jeho tréning prebieha na viacerých našich predajniach. Je tam takisto sekcia, kde navštívi náš centrálny sklad a vlastne učí sa od svojich skúsenejších kolegov, ako viesť samostatne ľudí, ako viesť samostatne našu predajňu. Je tam aj nejaké také, tým pádom sú tam aj nejaké kvality, ktoré hľadáte u tých ľudí, že keď k vám prídu tí mladí ľudia, tak nejakým spôsobom sledujete, že čo kto už niečo má, alebo to vlastne prebieha tak, že akýkoľvek prídu, tak vy ich vlastne z nich tých lídrov viete vytvoriť? My sa pokúsime o to, aby sme z nich vytvorili lídrov. Je to na každom individuálne, ako sa k tomu postaví, k tomu svojmu zapracovaniu. Aby som povedal, že v prvom rade ten človek musí chcieť. Musí chcieť, nemôže mu vadiť napríklad aj manuálna práca, pretože to patrí takisto k našej práci, nemôže mu vadiť práca s ľuďmi a práca v kolektíve. No a samozrejme musí byť ochotný učiť sa nové veci. V podstate ten leadership program je určený pre akéhokoľvek kandidáta z akejkoľvek vysokej školy alebo univerzity, pretože celý ten program toho leadership kurzu alebo programu je pripravený tak, aby to mohol byť naozaj ktokoľvek, akýmkoľvek vzdelaním. To sa mi páčilo, čo si povedal o manuálnej práci, lebo to je vlastne to, čo tu robíme my, aj úplne skvelé, že vidieť aj človeka na tvojej pozícii a kraja šampióny, to je pre mňa veľký zážitok. Ja som si istý, že či máme tých šampiónov dosť, ešte môžete, keď ťa môžem poprosiť trošičku, lebo ja mám dosť šampiónmi skúsenosť, že oni sa tak scvrknú trošku. Idem na to. Tej svojej podusenej pozícii. Stáva sa ti potom pri tom kontakte s tými mladými ľuďmi, že si spomenieš tak na seba, že vlastne ako si ty vyzeral, keď v ich povedzme veku, alebo keď ty si začínal vo svojej kariére? Stáva sa mi to a nerad na to spomínam, pretože práve takýto leadership program mi asi chýbal. Bolo to viac menej na tom, že nauč sa na svojich chybách, čo samozrejme je dobré, človek si to rýchlejšie zapamätá. Na druhej strane ale nevyvaruješ sa chybám. Ja som v podstate začínal v našej sesterskej firme, a už to bude pomaly 20 rokov, na pozícii oblastného riaditeľa. No a bolo to systémom pokus-omyl. Mám pocit, že tých omylov bolo príliš veľa. Neskôr samozrejme po nejakých rokoch skúseností človek sa naučí, ako to vlastne funguje, čo je dôležité, čo je to zákaznícka spokojnosť, čo je to zákaznícka sťažnosť, ako ju riešiť, čo je to spokojný zamestnanec, alebo ako reagovať v prípade, keď je zamestnanec nespokojný. A hovorím, toto sú všetko tie, ako si spomínal, základné skily, ktoré každý jeden vedúci pracovník potrebuje. A nielen v Kauflande, ale v akejkoľvek inej firme. Ďakujem veľmi pekne za nakrájanie tofu, čiže ja to tam takto prihodím a teraz tomu dáme také poriadne podusenie, nech sa to všetko tak prepojí krásne. A môžeme tým naplniť rýžové papiere. Toto ma na tom celkom zaujíma, pretože ja teda z mojej skúsenosti viem, že človek, keď má takých tých 20 čerstvých a vyšiel z nejakej vysokej školy, tak veľakrát má takú predstavu o tom, že tá práca tých veľkých šéfov, že to je vlastne, že to sú nejakí úplne dokonalí ľudia, ktorí vlastne robia samé neomylné rozhodnutia a proste ten svet je taký pre nich až taký pôsobí tak až nedosiahnuteľne.
Naopak, jedna z tých dôležitých zásad, s ktorou sa riadím v živote, je, že človek je omylný. Aj po tých rokoch, ktoré som strávil v podstate v branži, môžem povedať, že aj dneska robím rozhodnutia, ktoré potrebujú možno niekedy prehodnotiť, možno vylepšiť, nejakým spôsobom zmeniť. Ale som takisto zástancom, že človek, ktorý neskúša, tak nevie, čo je správne riešenie. Takže je to niekedy naozaj sa dostávame do unikátnych situácií, kedy potrebujeme niečo vyskúšať. A samozrejme, že musíme byť pripravení na to, že ak to neprinieslo ten výsledok, ktorý som od toho očakával, tak sa to jednoducho zmení. Dobre, kým sa na toto podusí, tak ja teba poprosím namiešať omáčku. Áno. Môžeme to rovno spraviť aj v tejto voľnej miske. Čiže ide tam arašidové maslo, ide tam sojová omáčka a ide tam sezam. OK. A vlastne ešte dáme tam aj cibulku, ktorú rozmýšľam, či dať do omáčky, alebo to len tým tak posypeme nakoniec. Aby sa to posypal. Možno to až nakoniec posypať, čiže zatiaľ toto zmiešaj a ja si to z tejto sojovky ešte do tohto... Poprosím lyžičku, keby si mi podal. Pardon. Ďakujem. Čiže ja časť tejto sojovky dám voľno do plnky. OK. A ja potrebujem ešte do toho. Zmiešať do tohto. Asi to bude chcieť veľa sojovky, lebo jak poznám arašidové maslo, tak to kým bude mať takúto príjemnú krémovú konzistenciu, tak to veľmi veľa tekutiny spotrebuje. Čiže na tej tvojej ceste vlastne k tomu lídrovi, ktorým si dnes, tak pamätáš si tam aj na také nejaké momenty, ktoré boli pre teba nejakým spôsobom dôležité alebo také významné? Ja si myslím, že najdôležitejšie, keď sa chceš rozvíjať, je vlastne mať neustále v sebe nejaký motor, nejaký cieľ, ktorý chceš dosiahnuť. Či už je to pre firmu ako takú, či je to pre svoje oddelenie, kde pracuješ, pre svojich ľudí, alebo sám pre seba. A neustále sa rozvíjať, učiť sa, nemať pocit, že si neomylný. Myslieť na to, že niektoré tvoje rozhodnutia budú potrebovať nejakú opravu, nejaké vylepšenie. A byť k ľuďom aj k sebe úprimný. A ešte záľudná otázka, stáva sa ti niekedy, že pri práci s tými mladými ľuďmi, ktorých vlastne vy vychovávate k tomu líderstvu, sa dá čo aj vy od nich poučíte? Napríklad niečo také špecifické pre dnešnú dobu? Aj s týmito mladými ľuďmi stretávať sa, rozprávať sa s nimi je pre nás veľmi prínosné. Strašne veľa okolo seba, prepáč, ešte zoberiem vidličku. Bude lepšie. Počúvame o generácii Z, aké majú návyky, aké majú vlastne motívy vo svojom živote. A je potom naozaj zaujímavé sa s týmito ľuďmi fyzicky stretnúť, rozprávať, ponúknuť im tento leadership program a počúvať ich očakávania. No a my samozrejme aj na základe týchto očakávaní, na základe týchto rozhovorov a skúseností snažíme sa ten leadership program čo najviac zmeniť alebo prispôsobiť tomu, aby to tým ľuďom dalo čo najviacej. Máme dovarené a teraz prichádza moja obľúbená fáza. Začneme plniť rýžové papiere touto krásnou zmesou, posypeme to cibulkou a potom vlastne máme tu pripravenú už aj tú omáčku, ktorú si budeme namáčať. Čiže ťa poprosím, iba tak do tej vody. Ako dlho? Stačí iba, aby každá časť toho bola mokrá. Tak, to úplne stačí. Teraz to polož, prosím ťa, sem. Super. Ja toto takto z tohto trošku fidnem. Si toľkoto. Čiže sme sa bavili, že si to takto posypeme čerstvou cibulkou. OK. Nechceme aj niečo chrumkavé. Dobre, a kebyže si teda mám, že povedzme, že ja som teraz človek, ktorý má tých akurát 20 neviem koľko rokov. Áno. A chcem sa stať v budúcnosti C-level manažérom. A ja teda ovládam také nejaké veci typu, že soft skilly a hard skilly. Čo je to v skutočnosti? Čo v skutočnosti u nás medzi tie hard skilly považujeme vlastne spoznanie fungovania Kauflandov ako takého, vyzerá to krásne. Ako takého, to znamená, aké máme koncepty predajné, aké máme nejaké procesy, akým spôsobom sa ráno vykladá napríklad tovar na ovoci, zelenine, vôbec poznanie celkovo ukazovateľov v rámci predajní, predaja ako takého, alebo aj v rámci logistiky. To znamená
aké ukazovatele sú dobré, ako ich viem vylepšiť, ako dokážem zlepšiť obrad, ako dokážem zlepšiť straty na predajni a podobne. A to by som všetko radil do tých hard skillov. No a tie soft skilly, to sú vlastne také tie, nazvime to, jemné techniky, akým spôsobom komunikovať so zamestnancami, ako vytvárať pozitívnu pracovnú atmosféru, ako zmotivovať zamestnancov k nejakému pracovnému výkonu. Takto by som to asi... To sa mi tak veľmi páči, kebyže teda, že ukážka z toho vášho leadership programu, ako motivovať zamestnancov k lepšiemu pracovnému výkonu. Áno. Ako? Tak, taká prvá z vecí je, že každý z nás by mal mať nejaký cieľ, aj ten zamestnanec by mal mať nejaký cieľ, je jedno, na akej pozícii pracuje. Keď mu je tento cieľ tlmočený, vysvetlený, prípadne spolu sa pozrieť na to, ako dosiahnuť ten cieľ, tak ten zamestnanec jednoducho vie, čo od neho ten jeho nadriadený očakáva a lepšie sa týmto podmienkam vie prispôsobiť. Musím povedať, že v živote som robil už aj krajšie rolky, ako sú tieto, ale na to, v akých podmienkach pracujeme, sú podľa nás celkom v pohode. Musím povedať, že ja som videl v živote krajšie rolky. Dobre, tak dáme tomu ešte chvíľku čas, nech sa to tak krásne previaže a naozaj naučiť ten papier a vlastne kľudne môžeme sa pustiť do nejakého ochutnávania. Či? Vyzerá to úžasne, ešte predtým, než budeme mať plné ústa z týchto krásnych roliek, napadla ma posledná otázka. Nie je tým pádom dôležité pre človeka, ktorý chce byť vlastne C-level manažér, aby vlastne začal možno kľudne ako nejaký brigádnik v tom Kauflande, aby si naozaj zažil úplne všetko? Samozrejme, že keď sa chceš stať konateľom spoločnosti, tak niekde musíš začať. Asi to nebude tak, že ako 20-ročný príde, že povieš, ja tu budem šéfovať. Spomeniem aj kolegu Michala, ktorý dneska je tiež na konateľskej pozícii, začal ako brigádnik. Wow. A za niekoľko rokov sa vypracoval vlastne až na konateľskú pozíciu. Toto je tiež jedna z alternatív, kde vlastne aj tí budúci účastníci toho leadership programu nás môžu začať ako brigádnici. Takmer na každej predajni na Slovensku hľadáme aj brigádnikov, kde si vlastne ten človek môže na začiatku ohmatať ten Kaufland, o čom to vlastne je, čo to je vyložiť paletu zeleniny, čo je to pracovať na oddelení pultov alebo na pokladni a takto vlastne spoznáva vôbec, či to je niečo, čo si vie predstaviť, že by v tom chcel pracovať a na tomto poli vôbec pôsobiť. Či budúci lídri Kauflandu si musia vyskúšať vyložiť paletu so zeleninou. My si teraz budeme vyskúšať, ako tá zelenina chutí v krásnej jarnej rolke, v zimnej rolke, ťažko povedať, s arašidovou omáčkou. Nech sa ti páči, kľudne si vyber takú, ktorá sa ti najviac páči. Idem túto z kraja. Namočiť. Tak, na zdravie. Na zdravie. Výborná. Výborná. A teplá. Vlážna. Ja ti veľmi pekne ďakujem za účasť do Sea Cooking, vďaka ktorému 150 ľudí bez domova dnes dostane v spolupráci s občianskym združením Bagus teplú stravu. A nech sa teda Kauflandu aj tebe darí. Ďakujem pekne, ešte raz na zdravie a pekné Vianoce všetkým.